Ahojte, vítam vás pri sledovaní poradí 10. časti projektu Dielňa pre vás, do ktorého projektu sa môžete mimochodom zapojiť aj vy. Všetky potrebné informácie sú v popise videa a v dnešnej časti si ideme robiť dlažbu v tejto budúcej dielni. Takže ja som si podlahu očistil, napenetroval, zaznačil som si čiarku, odkiaľ jej začnem ukladať. Nameral som si to od jednej steny k druhej steny. Zamiešal som si lepidlo, také hustejšie, aby sa lepšie s tým pracovalo, aby sa to dalo vyrovnať, keďže táto podlaha nie je 100% rovná. Tak, čo viac dodať, poďme sa pustiť do práce. Máme tu ďalší deň, idem pokračovať v ukladaní dlažby. Keď som prišiel z práce, som si vyčistil túto časť, ktorú by som chcel dneska nalepiť. A Eliška mi pomohla povyberať krížiky. A chcem sa poďakovať aj otcinovi, ktorý mi požičal rezačku na dlažbu. A ideme sa pustiť do práce. Ide to celkom rýchlo, som prekvapený, ale naozaj to ide rýchlo. Si myslím, že dneska je čo za deň? Dneska je pondelok, že do nejakého štvrtku, piatku najneskôr by som to mohol mať hotové s tým, že už aj vyfugované. Ale spravím tak, že si spravím túto časť po ten múrik, vyfugujem si to všetko, všetky veci si prenesiem sem a pustím sa potom do tej zadnej časti. Tak ideme robiť toto. Máme tu ďalší deň, dnes si spravím iba tieto dorezy. Aj tam asi pri dverách, aj pri tých dverách a možno položíme tento jeden pás. Dnes som si bol zobrať aj hranoly, ktoré budem potrebovať na strop, ale kúpil som iba hranoly, nakoľko len za hranoly som zaplatil 50 eur. Bolo to 5 kusov hranolov v rozmere 8 cm x 13 cm na dĺžku 3 m. A vyšlo to 50 eur. Som si to rátal, tak minulý rok by som za takéto množstvo dreva zaplatil okolo 30 eur. Takže to drevo išlo naozaj veľmi hore a uvidíme. Ten strop treba každopádne spraviť a niečo vymyslíme. Dobre, tak sa ideme pustiť do práce, ideme si to narezať všetko, nalepiť. A kým to spravíme, už bude aj tma. Tak poďme do práce.
Zvládol som to. Máme tu ďalší deň, všetky tie kraje už mám dolepené, teraz idem skontrolovať všetky fugy a očistím si ich, povysávam to tu a pustíme sa do fugovania. Na tej dlažbe je potrebné skontrolovať si všetky fugy, ako napríklad vidíte, tu mám tu zvyšné lepidlo, tak to iba takto zoškrabem, tak, aby to lepidlo sa dostalo dole a potom si to celé povysávame, tak idem si to všetko pokontrolovať a povysávať. Dlažbu už máme pripravenú, oblepil som aj tie hranoly, namiešal som si fugovačku a ideme fugovať. Možno tak nevyzerá, ale ja nie som murár a neviem, na čo sa toto používa, ale keďže nemám špongiu, tak tie fugy idem začisťovať s týmto. Je to ako špongia na držiaku. Ak viete, na čo sa to používa, napíšte mi do komentárov a ja idem teraz trošku prečistiť tie fugy, ktoré som už zafugoval, lebo začína to trošku tvrdnúť, tak aby sa s tým dalo ešte pracovať. Všetko už mám na komplet vyfugované a môžem sa pustiť do umývania. Fugy už mám začistené, na prekvapenie mi to išlo s tým špongiovým hoblom celkom dobre, teda neviem, či je to na to určené, ale ak to není na to určené, tak pri čistení fug určite používajte špongiový hobel. Išlo mi to o mnoho rýchlejšie, ako keby som to robil špongiou, takže veľká spokojnosť, akurát treba poriadne ten špongiový hobel vyžmýkať od vody. Tak ja to teraz nechám trošku zaschnúť a potom sa sem zase vrátime. Dlažba mi už preschla, ja si idem ešte nalepiť pár dlaždíc sem. Chcel som ju čistiť, ale vyzerá byť v pohode, tak sa už asi iba pozmýva a to bude stačiť. Tak ešte ideme niečo nalepiť a pôjdeme spať.
lepidlo, čo som si spravil, som už minul, tak na dnes skončím, zajtra budem pokračovať. Budem mať zajtra veľa pílenia, takže neteším sa, ale už mi neostáva veľa. Už len kúsok a som tam a bude mi chýbať asi jeden balík dlažby, takže budem musieť sa prebehnúť do obchodu. Tak idem spať a vidíme sa zajtra. Máme tu ďalší deň, tento priestor už som si vyriadil, povysával, ešte ho budem potrebovať napenetrovať. Potrebujem si rozložiť dlažbu, že koľko ešte mi bude chýbať. Včera som si večer pozeral prvú, druhú a tretiu časť tohto projektu a bolo to celkom zaujímavé pozeranie, takže už sa teším na výsledok. Ináč, ak ste ich nevideli a pozeráte toto video prvýkrát, určite si pozrite všetky ostatné časti, lebo ten progres je zaujímavý. Takže ja sa idem pustiť do práce, idem si vymerať ešte dlažby, ktoré potrebujem podopilovať. A hádam, dneska, zajtra by som to mohol mať dokončené. Tak idem do práce. Práve mi došla dlažba, ešte budem potrebovať nejakých 8 celých kusov, čiže mal by stačiť jeden balík, tak ešte jeden balík pôjdem dokúpiť a večer by som to dorobil. Tak zatiaľ končím, no nemám čo robiť. Je 7 hodín večer, Bystricu som obehol, kúpil som jeden balík dlažby, čo mi chýba a idem to teraz dolepiť. Už je všetko dolepené, už to nechám iba zaschnúť a zajtra ráno to vyfugujem a dlažbu už budem mať na komplet hotovú. Tak zase zajtra ráno. Máme tu ďalší deň, už som si stihol vybrať krížiky, vyčistiť fugy, oblepil som si steny páskou, teraz to vyfugujem a potom to zotriem špongiou. Tak poďme do práce a potom to už máme hotové. Dlažbu už máme na komplet dokončenú, takže to bude z dnešného videa všetko. Ja dúfam, že sa video páčilo, ak sa vám páčilo, dajte nám like. Ak neodobráte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tam dole niekde. A chcem sa poďakovať všetkým podporovateľom tohto projektu, lebo bez vás by som to nedal. Takže ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za každú podporu a v ďalšom videu aj vďaka vám sa môžeme pustiť do stropu. Takže to je na dnes všetko a vidíme sa niekedy o týždeň a pol, neviem ako dlho mi to bude trvať. Takže v ďalšom videu spravíme strop. Čaute!